Veľká Morava nebola len politickým útvarom, ale aj kolískou kultúry, vzdelanosti a kresťanstva našich predkov. Vďaka misii Konštantína a Metoda sa Slováci zaradili medzi kultúrne národy Európy. Konštantín vytvoril hlaholiku a spolu s Metodom preložili sväté knihy do staroslovienčiny, takže bohoslúžby zneli v jazyku ľudu. Konštantín napísal proglas a ich žiaci vytvorili moravsko-panónske legendy, základy slovanského písomníctva. Panovníci budovali hradiská ako Nitra, Bratislava, Devín či Mikulčice, kde vznikali aj veľmožské dvorce a kostoly, napríklad v Kopčanoch. Pod vplyvom kresťanstva sa menili zvyky. Pohanské rituály nahradili kresťanské. Zmenili sa spôsoby pochovávania a vládnuca vrstva sa obliekala po franskom vzore. Ženy nosili šperky zo zlata, striebra či skla. Základom života zostávalo poľnohospodárstvo, remeslá a súdržnosť v osadách. Hoci Veľká Morava zanikla, jej duch pretrval. Jazyk, zvyky a spomienka na Svätopluka sa stali súčasťou historickej pamäte Slovákov. Tradíciu Veľkej Moravy neskôr oživili Bernolákovci a Štúrovci ako dôkaz kultúrnej vyspelosti národa.